Ahojte milí priatelia, toto je backstage tohto videa. Nachádzame sa, ja vôbec neviem kde, nachádzame sa niekde pri Údernickej a sme v nejakej vyprázdnenej hale, kde sa evidentne hrá nejaký paintball. Áno, je to tam aj napísané na tom aute. Hlavná hrdinka je tu, je to naša fantastická olympijská reprezentantka, to je Pavlína Fialková, ktorá je vynikajúca biatlonistka, máme ju strašne radi, lebo keď sa aj na ňu pozriete, tak je na čo sa pozerať, hej? Je krásne, keď sa v rámci ženského športu snúbi dokonalosť strelecká, bežecká, s dokonalosťou ešte akože vizuálnou, viete čo myslím? Takže sme veľmi radi, Truhlík sa išiel prezlieť za tzv. Santa Clausa, pretože ideme otestovať toto Mitsubishi Outlander Hybrid. Pavlína má takéto čierne inak. A tu niekde tak budeme krúžiť a Pavlína bude strieľať po Truhlíkovi, takže... A ja som šofer. Je to pomerne dosť jednoduché pre mňa. A som hlavná zlá postava.